Teraz som spadla, že nenahrávam, už nahrávam. Takže, viete, pokiaľ je takýto dopravný systém, no tak by bol náš konkurentom, ale je. Ďalej, ako som začal pred chvíľkou hovoriť, ukážte mi dopravný systém, ktorý sa dá budovať nad lesmi, s ktorými sa dajú prejsť cez kopce, cez hory. Švajčiarskí podnikatelia, keď videli ten dopravný systém, tak už sa rodí plán spojiť niekoľko lyžiarských stredísk Alpách s týmto dopravným systémom. A určite sa pokúsim aj na Slovensku, lebo sú tu projekty, ktoré sú pripravené práve v spojitosti s týmito lyžiarskými strediskami. Že môžeme tento dopravný systém stavať v korite riek, že sa nezmení tvár prírody okolo týchto dopravných systémov. My v podstate nepotrebujeme vyrúbať ani jeden strom. Takže preto je tá obrovská perspektíva a preto bude stačiť urobiť jeden maličký projekt. Už potom, a samozrejme dokončiť ekotechnopark, dokončiť tak, aby tá technológia tam bola stále v prevádzke. A teraz nám pán Junický potvrdil, ekotechnopark nebude nikdy dokončený. To bude inžiniersko-testovacie, skúšobné, technologické centrum, kde ako náhle vyvinú nový druh unibajku, nový druh unibusu, piatú sériu a tak ďalej, už sa to bude testovať. Čiže tie dráhy ako také budú dokončené, ale možno časom prídu iné vynálezy a tak ďalej, ktoré sa tam budú skúšať, testovať a tak ďalej. Takže to bude taký živý cyklus, aby sme samozrejme stále boli nejaký krok pred konkurenciou. Objavia sa prvé trasy. Prvá technológia pôjde na verejnosť. Verte tomu, že o rok to možno v Číne budú kopírovať. Ale my už musíme byť tak predu, že keby to oni začali robiť a montovať, aby sme my už mali vyšší level tej technológie. Preto ten proces bude veľmi dynamický a bude v tom ekotechnoparku pokračovať. Takže z tohto hľadiska, samozrejme a z hľadiska infraštruktúry, preto sa my bavíme, rozprávame o dopravnom systéme. Nám je potrebné ocertifikovať celý tý dopravný ako systém. Nestačí ocertifikovať Unibus. Preto, ako náhle sa dokončí niektorý úsek, ktorý sa týka kolajníc, podporných systémov, spôsobu kotvenia a tak ďalej, tak ten pakšament dokumentov už aj sa nesie na schvaľovací proces na príslušné úrady do Minska. Preto je potrebné tam mať tých 150-160 inžinierov, konštruktérov, architektov a tak ďalej, ktorí ako náhle sa niektorá, a viete, že to sú tisíce, z koľkých časti sa skladá len Unibus, všetko musí byť dokumentované. Všetko musí byť zdokumentované, všetko musí byť zakreslené, všetko musí byť popísané. Ako náhle sa dokončí nejaká časť, ako som hovoril, už sa to ide na schvaľovačku. Čiže a samozrejme, že výhodou tohto systému je ohromná variabilita tá infraštruktúry. Že sa to ešte nikde nestavia, no bude. Pred dvoma rokmi to bolo o mnoho horšie vysvetľovanie. My sme tiež o tomto systéme, o tejto technológii ani len nepočuli. Ja som prvýkrát od Štefana, od pána Bodžára som dostal informácie. V decembri 2015 roku. A koľko ľudí o tom ešte nepočulo. Ale hlavná vec, že veľa ľudí už píše aj negatívne veci. Lebo nemajú s tým žiadnu skúsenosť. A to môžeme očakávať. Čím ďalej bude tá technológia reálnejšia, tým viacej napadnutia, tým viacej ohováračiek budeme musieť zniesť. Preto je potrebné prísť vo veľkom počte na Ekofestival v júni, aby ste videli, aby vás nikto nemohol proste vyprovokovať, aby ste nemali pochybnosti. Keď to tam uvidíte, už potom budete vedieť, že nech vám hovorí, kto čo chce, vy ste to videli, tú technológiu, že to naozaj funguje na vlastnej oči. Čiže infraštruktúra je dôležitá z tohto hľadiska, že je absolútne variabilná. Že sa môže
postaviť iný druh staníc, nástupíšť pre arabský svet, iný druh pre Áziu, pre Austráliu, pre Európu, pre Ameriku a tak ďalej. To je ohromná výhoda celého toho komplexu. Samozrejme, tých výhod je o mnoho viacej. Ako som už spomínal, žiadne výfukové plyny, nie je potreba žiadna rozmazovacia sol, nevznikajú pneumatiky opotrebované. Nízka spotreba paliva, žiadne vysoké napätia, žiadne elektromagnetické polia a tak ďalej. Nie je potrebné odviesť úrodnú zem, nezničí sa flóra, fauna, pod systémami sa môže zem obrábať, pás, dobytok a tak ďalej. Tu nie je problém so znečistením spodných vôd. Pohon, ako som hovoril, elektrický prúd, ktorý dokážeme ešte dodávať do siete. Samozrejme, doplnková energia, solárna energia a je samozrejme niektoré systémy budú mať aj spalovací režim, spalovať ekologické palivo. Zemetrasenie, tento systém vydrží do 10. stupňa Richterovej škály. Rýchlosť vetra do 250 km za hodinu. A tsunami do výšky 20 metrov. To sú tak extrémne, by som povedal, tak vysoko je tá bezpečnosť nastavená, že hádam už vyššie sa ani nie je možné ísť. A toto všetko je otestované, všetko je oskúšané v tuneloch a tak ďalej, s pomermi, s maketami 1:5, 1:10, prepočtami, simuláciami. A konec koncov na výstave nám technici ukázali, keď pri zemetrasení sa zrútia niektoré piliere, tá koľajnica zostala, samozrejme sa prehla, ale cez ňu ten model kľudne prešiel. A toto bude aj v skutočnosti, že za každým ten unibus alebo ten unibak bude môcť prísť do najbližšej stanice. Takže nebudem o tých výhodách ďalej hovoriť, lebo z toho by musel byť ďalší webinár, ďalšia prednáška. Samozrejme, ten humánny aspekt je ohromný. A koľko na našich cestách zomeria ročne 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. Ďalších viac ako 15 miliónov je zdravotne postihnutých dokonca svojich životov. To znamená, že za 4 roky vymrie celé Slovensko. A v tej štatistike nie je štatistika z afrických krajín, lebo tam vôbec neexistuje. Toto je, ako sa hovorí, len štatistika civilizovaného sveta. Čiže tých obetí je o mnoho viac. Nepotrebujem rozprávať čísla, o koľko to je bezpečnejšie a tak ďalej. Pán Junický opäť nám zdôrazní, do 3 rokov chcú vybudovať 35 až 35 tisíc kilometrov trasy. Obvod Zemegule má 41 tisíc kilometrov. Do 10 rokov je tu kapacita, je tu možnosť. Spoločnosť má na to, aby obsadila 50% trhu dopravno-obslužných systémov. Ale to je ročne 50% ľudských životov zachránených. Takže ako samozrejme sú to teraz slova, len tá skutočnosť príde. Ja vám hovorím, to je potrebné stretnúť pána Junického, sedieť pri ňom, s akou pokorou ten človek o týchto veciach hovorí, keby to bolo samozrejmosť. Ten úžasný kľud, tá úžasná pokora, keď rozpráva, o nehovára ani konkurenciu, nikoho nehovára, povie fakty. A takou rozvážnosťou, že vy čakáte na každé jeho slovo a viete, on rozprával po rusky a nám nebolo treba tlmočník. My sme všetko rozumeli. Pán Kiričenko si sadol vedľa neho v kancelárii a keď povedal prvé vety pán Junický a on nám to začal prekladať do angličtiny a potom by som to ja bol, povedal, že nie je potrebné. My rozumieme, čo pán Junický hovorí. Samozrejme, ako aj on hovorí, veľmi dôležité je, aby tých projektov bolo čím viacej.
Bo tento rok bude celý rok o kapitalizácii majetku, o kapitalizáciu, o zvyšovaní hodnoty našich podielov. Čiže že aj nás žiadal, prosil, pokiaľ vieme ovplyvniť, pokiaľ vieme nejaké adresné projekty a tak ďalej, je potrebné jednať. Oni prídu, nie je, nemusíme sa o to báť, podporia nás. Pokiaľ je potrebné niekde dvere otvoriť, je to, samozrejme, urobme to, oni na jednanie prídu. Takisto kvôli tomuto liniovému mestečku, ktoré sa ide budovať Abu Dhabi, ako som spomínal, budúci týždeň tam prichádza zástupcovia kráľovskej rodiny do Saudskej Arábie. A to sú také veci, kde sa jednajú konkrétnosť. 15 rokov majú kontakty so Saudskou Arábiou. Pajurický nespočetne krát bol v Saudskej Arábii. Výhod tých liniových mestečiek, samozrejme, že sa môžu budovať na zavodnených miestach, na neprístupných miestach pre výstavbu, ťažkom teréne, na púšti, čo som hovoril. Preto je pre nich táto technológia dôležitá. Arabi stále chcú modernú, novodobú technológiu, ktorá je blízka k životnému prostrediu. Oni sami vedia, že ropa pre budúcnosť nie je proste únosná. Z hľadiska aj ceny, z hľadiska životného prostredia, z hľadiska už len z toho, že letisko v Abu Dhabi potrebuje zvýšiť kapacitu prepravy. Ako? Že? Čiže medzi výhody patrí, ako som už spomínal, nízke prevádzkové náklady, nízka náklady na výstavbu, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia, vysoká bezpečnosť, využitie obnoviteľných zdrojov energie, obnovenie úrodnej pôdy. A samozrejme, z hľadiska investície, rýchla návratnosť investície, projekty sú prepočítané s návratnosťou 3 až 5 rokov. Tak ukážte mi proste nejaký stavebný projekt, kde po vybudovaní nejakého, neviem, nákupného centra je tam návratnosť 3-5 rokov. 30 rokov je návratnosť týchto stavebných projektov. Tu máte možnosť vidieť ostrov pri Abu Dhabi. Takto vyzerá samý piesok, jasné, že sme v arabskom svete. No o pár rokov ten ostrov by mal takto pekne zazelenieť a dobudovaná technológia spoločnosti Skyway. A práve aj o tom sme hovorili, že v spoločnosti pracuje jedno oddelenie bioinžinierstva. Doslova, bioinžinierstva, kde skúšajú práve, čo som už viackrát spomínal, uplatnenie na ten špeciálny humus s tou rašelinou, ktorá sa ťaží v Bielorusku. Predstavte si, že tie stromky, ja som to spomínal, prvý rok zarodili. Na jar boli vysadené a v jeseň zarodili jablka. Proste ako hrozno bolo už ekotechnoparku. Pajurický nám hovorí, že tu tam niekoľko hektárov hrozná, že budeme víno vyrábať, sme sa smiali. A potom som mu hovoril, že no tak ale potom je potrebné aj nejaký sad so slivkami, aby sa tam mohla aj slivovica vyrábať. Tak sa smial, že no to je dobrý nápad. No a samozrejme, ako som mu spomínal, spoločnosť vlastní patent kotvenia priamo na mori týchto budov, to sú polifunkčné ekobudovy, medzi ktorými budú tie dopravné systémy. A tu už vidíte tú vzdialenosť 500 až 1000 metrov. Toto už je vyriešené. Že naozaj tie kolejnice sa budú môcť na 1000 metrov medzi týmito budovami natiahnuť v určitej výške bez podporných systémov. Mimochodom, keď o tom hovorili trošku tak vážnejšie s prvým viceprezidentom Siemensu, tak prvý viceprezident povedal, že to nie je možné, že on to neverí, ani tým 200 metrom neverí, že sa dá postaviť bez podpory z kolejníc. Tak ho pozvali na ekofestival v júni a sám pán Junický hovorí, že je zvedavý, či to
pozvanie príjme, že či príde, lebo cez ten ekofestival už aj ten, ako som už spomínal, ten mestský dopravný systém bude kompletne fungovať. Vnútrašky týchto staníc budú vyzerať takto nádherne. Tu vidíte na tomto poschodí, že tie unibusy jazdia v tomto smere. Vyjdete o poschodie vyššie, môžete ísť samozrejme týmto smerom. Tu budú telocvične, kaviárne, nákupné centra, byty, kongresové sály a tak ďalej. Čiže ako normálny polifunkčná budova. Ďalším takýmto projektom je adresný projekt v Petrohrade. Keď sme hovorili o týchto projektoch, aj pánovi veľvyslancovi Slovenskej republiky v Bielorusku pozná konkrétne v Petrohrade a samozrejme letisko Pulkovo, ale konkrétne pozná aj tú zastávku metra Kupčino. Keď sme mu to predstavovali, tento projekt sa týka toho, že priamo cestujúci z letiska budú týmto dopravným systémom cez túto veľmi frekventovanú diaľnicu dopravovať k tomuto tejto zastávke metra Kupčino. Takže naozaj týchto projektov je mnoho. Veľmi dôležitá a podstatná vec je, že technológia bola uznaná ministerstvom dopravy Ruskej federácie ako inovatívna. Koľko z nás by dokázali čakať 39 rokov, aby sa ich práca uznala? Pani Lický čaká 39 rokov. 39 rokov na uznanie toho, že tá technológia je inovatívna, že ministerstvo dopravy Ruskej federácie odporúčilo túto technológiu na certifikáciu a potom na implementáciu dopravných systémov Ruskej federácie. Táto technológia je dvakrát tak výkonná ako 100 rokov v prevádzke Sibírska magistrála. Ten dopravný systém, ktorý sa budoval ešte za ruského cára, viac ako 100 rokov, je to najväčší, ako je to dopravný systém s najvyššou prepravovanou kapacitou na svete. A touto technológiou spoločnosti Skyway táto kapacita sa môže zdvojnásobiť. A nie len to. Tam sú veľké územia, kde je minus 60, minus 70 stupňov. O tom sme tiež hovorili včera, kde nie je možné vybudovať asfaltové cesty, ani železnicu. Ale táto technológia, z tohoto tam môžeme ísť. A tam sú také ložiská rôznych veľmi dôležitých vzácnych minerálov, kovov, ktoré len z tohto dôvodu sa doteraz nemôžu ťažiť. A napríklad v Číne, neviem presne, aký to je kov, sa ťaží tak, že v jednej tone, myslím, že je 6 gramov. To je nejaký vzácný kov a tuto je, myslím, 200 gramov. Ale tá zem je stále zamrznutá. Takže s touto technológiou sa otvárajú naozaj neobmedzené možnosti. Medzinárodnému uznaniu spoločnosť samozrejme patrí založenie dcérskej spoločnosti v Austrálii, kde generálnym riaditeľom je pán Rod Hook, bývalý minister dopravy, ktorý má veľmi veľké skúsenosti s výstavbou dopravných systémov, nakoľko vlastní stavebnú spoločnosť a robí veľmi veľkú reklamu spoločnosti Skyway Austrálii, kde tiež po dostávaní toho, po dokončení toho skúšobného polygónu, ktorý musí byť tiež postavený v Austrálii, sa začne tiež adresný projekt v Austrálii a práve to bude projekt Flinders University, kde táto univerzita bude spojená so železničnou stanicou. Samozrejme, keď všetko pôjde podľa plánu, tak tento rok sa začne výstavba. To sú rôzne články v odborných časopisoch. Pán Rod Hook viackrát vystupoval v televízii, dával rozhovory v rádiách a tak ďalej. Samozrejme, toho medzinárodnému uznaniu patrí aj tieto predobjednávky, ktoré v Lani boli. Tu máte možnosť vidieť
O aké trasy sa jedná, tých predobjednávok bolo hodnote viac ako 200 miliárd eur. A práve už z týchto predobjednávok sa teraz robia konkrétne kontrakty. Veľmi dôležitý je fakt, ako som hovoril, byť tam. Vidieť tento ekotechnopár, ktorý sa stavia v Bielorusku, 66 km od Minska, pri Marinej Gorke, o rozlohe 36 hektárov. Ukazoval som vám dokument od prezidenta Bieloruskej republiky, že spoločnosť dostala povolenie dobudovať tých 16 km vysokorýchlostného dopravného systému aj mimo tento areál na pozemkoch, ktoré nie sú zatiaľ pozemkami spoločnosti, ale pán Janický hovoril, že už sa pracuje na tom dokúpiť ešte 200 hektárov, 200 hektárov okolo tohto ekotechnoparku. Veľmi dôležité je, že samozrejme na dobudovanie, na výstavbu je potrebné 300 miliónov dolárov, ktoré spoločnosť od roku 2013, keď sa rozhodlo o crowdfundingu, ten systém investovania alebo systém prispievania, také mikroinvestovanie do spoločnosti, že to bolo dobré rozhodnutie. Samozrejme o tom svedčí to, že naozaj to ten človek už teraz môže vidieť na vlastné oči a nie je potrebné proste presviečať, hovorí, že raz budeme na výstave, raz budeme budovať, raz bude aj certifikačný proces, že to už všetko teraz je súčasťou. Mimochodom, ten crowd investment, ja som tiež zisťoval fakty okolo tohto fenoménu, je veľmi rozšírený vo svete. Na Slovensku oštartoval oficiálne v Lani v máji a podľa toho, čo som našiel na internete, okolo 80 projektov sa financuje aj na Slovensku formou crowd investmentu. Štadión Rapidu Viedeň sa ide stavať tiež formou crowd investmentu, kde fanúšikovia, proste sympatizanti klubu prispejú na výstavbu štadióna, samozrejme na základe zmluvného vzťahu s týmto klubom futbalovým. No a potom klub každý rok bude vyplácať týmto prispievateľom samozrejme dividendy. V Európe jeden z najväčších projektov, tunel pod kanálom La Manche, sa stával crowd investmentom, ktorý spája Francúzsko alebo Európu s Anglickom. Takže z minulosti naozaj veľmi veľké stavby sa robili tiež formou crowd investmentu. Samozrejme na to, aby toto spoločnosť všetko mohla začať aplikovať, bolo potrebné ohodnotiť duševné vlastníctvo spoločnosti, robili to anglické firmy, konkrétne londýnske spoločnosti, kde to duševné vlastníctvo sa ohodnotilo na 400 miliard dolárov, kde aj sa spoločnosť vydalo takéto množstvo podielov alebo opcií na budúcej akcie spoločnosti s nominálnou hodnotou 1 dolár. Každý jeden podiel, každá jedna opcia na budúcej akcie má hodnotu nominálnu 1 dolár. No a zostavili sa programy. Urobili sa etapy vývoja, implementácie tejto technológie. Tých etáp je spolu 15. Koncom tohto roka má byť práve tá 15. etapa, kde sa dokončí certifikácia už kompletne všetkých dopravných systémov, kde spoločnosť sa transformuje na akciovú spoločnosť, kde cez IPO budeme kotovať akcie na burze v pomere 1 ku 1. To je dôležité. Že teraz máme možnosť sa dostať týmto podielom s rôznymi diskontami, s rôznymi zľavami. Ten priemerný diskont teraz je 1 ku 200. To znamená, že za jeden podiel zaplatíme 200 krát, hovorím priemere, závisí to od toho, ktorého programu. Tu napríklad tie diskonty vidíte pri tomto programe, pri tom detskom 1 ku 185, tento druhý je práve 1 ku 200. Tuto tiež vychádza práve tiež taký diskont v priemere 1 ku 200. To znamená, že za nominálnu hodnotu 1 dolár zaplatíme 1
za jeden podiel 200-krát menšiu čiastku, ako je jeho nominálna hodnota. Samozrejme, ako som hovoril, závisí to od tých balíkov, od tých programov, aké si vyberiem. Tu napríklad tento Inotrans, tu sú tri splátky samostatné po $1,000. To znamená, že keď zaplatíte prvých $1,000, ste majiteľom 150 000 podielov nominálnej hodnoty $150 000. Pri zaplatení druhých $1,000 už dostávate o 50 000 viac podielov, čiže 200 000. Pri zaplatení tretej platby dostávate 250 000 podielov s nominálnou hodnotou $250 000. Čiže spolu, keď ste zaplatili $3,000, máte 600 000 podielov s nominálnou hodnotou $600 000. Ja som hovoril, že na burzu sa pôjde s pomerom 1:1, čiže keď sa dočkáme, samozrejme, keď tá reálna hodnota dosiahne tú nominálnu hodnotu. A práve o tú reálnu hodnotu sa teraz jedná v tomto roku, keď som hovoril, že toto je rok kapitalizácie majetku spoločnosti, zvyšovania reálnych hodnot našich opcií na budúcej akcie. Keď sa tá reálna hodnota vyrovná nominálnej, tedy sa to preklopí na burzu a tedy to začne byť veľmi zaujímavé. Samozrejme sú rôzne programy, aj detský, študentský. Toto samozrejme za deti môžu splácať rodičia alebo starí rodičia. Konkrétne tieto dva programy sú na 9 mesiacov. V tomto prvom je splátka $65 po dobu tých 9 mesiacov. Po splatení poslednej splátky ten klient získava 108 028 podielov spoločnosti Eurasia a Rail Skyway System Holding tej isté nominálnej hodnote. Tu na tých 9 mesiacov na tomto študentskom balíku je splátka $150 mesačne. Po splatení všetkých 9 splátok získava klient 270 000 podielov nominálnej hodnote $270 000. No a potom, keď to dieťa dosiahne, alebo vnúk, syn, dcéra, vnúk, vnúčka, dosiahne 18. rok, 18. vek svojho života, tak tieto podiely, už vtedy samozrejme akcie sa cez notárskú zápisnicu môžu prepísať. Je to veľmi dobrá taká finančné, také dobré finančné zabezpečenie do toho dospeláckého života. Samozrejme tých možností je veľa. Závisí to naozaj od tých rodinných pomerov, koľko z rodinného rozpočtu vydá, sú tu možnosti na 10 mesiacov splácať po $25, $50. Je tu pre túto 8. etapu naozaj takýto výnimočný program. Dve splátky po $300. A keď zaplatíte naraz tie dve splátky, tak dostávate plus 24 000 podielov a celkovo s diskontom 1:165 dostávate 99 000 podielov v tej istej nominálnej hodnote v doláru. Tu vidíte, že tento na 10 mesiacov $100 program, tu je diskont 1:190, dostávate 190 000 podielov v tej istej nominálnej hodnote dolárov. Takým najpredávanejším programom doteraz bol tento $200, to znamená na 9 mesiacov zaplatí $200 postupne, čiže spolu zaplatíte $1,800, diskont 1:189 a ste majiteľom 378 000 podielov s nominálnou hodnotou $378 000. Od 1. februára platia nové splátkové programy, je to program Start plus, Senior plus, Stabilný plus a Business plus. Mali sme tú možnosť aj v minulosti, keď zaplatíte prvýkrát dvojitú platbu miesto tej základnej platby, čiže zaplatíte napríklad túto $50, tú prvú splátku, a potom doplatíte tie ostatné splátky, tak dostávate plus 6 000, alebo 5 000,
6000 poddielov naviac, čiže máte 22500 poddielov. V tomto biznise tu tiež dvojitá splátka. To znamená, že zaplatíte $400 a tým pádom dostávate až 315 tisíc poddielov namiesto tých 378 tisíc, ktoré som ukazoval na predošlom slajde. To isté platí pre $100 splátku, $50 splátku, čiže skrátke ešte raz zaplatiť dvojitú platbu, dvojitú splátku. Samozrejme, ten program potom sa vám o ten jeden mesiac kráti a ten ďalší mesiac pokračujete normálne jednotlivými splátkami. Pokiaľ ten rodinný rozpočet dovolí vyššie splátky, sú to 10-mesačné, všetky tieto 4 programy sú na 10 mesiacov, mesačná splátka 500, 1000, 2500, $5000, vidíte, že tu už hodnota, respektíve množstvo tých podielov je všade nad milión, touto 500-dolárovou splátku to 1 150 000 podielov a to už je aj 1 150 000 dolárov v nominálnej hodnote. A táto 5000-ová splátka, kde spolu za tých 10 mesiacov zaplatíte $50 000, množstvo podielov 14 miliónov. Multiplikátorské programy, tieto sa týkajú už tých existujúcich klientov, ktorí spolupracujú so spoločnosťou, ktorí sú už vlastníkmi určitého počtu svojich podielov, sú veľmi výhodné z toho dôvodu. Všetky sú na 10 mesiacov, tieto tri. Vidíte, že je tu rôzna čiastka, napríklad $100, 250, 500, to je mesačná splátka po dobu 10 mesiacov. Keď dokončíte ten program, napríklad tento tretí, kde je diskont 1 ku 230, tak k tomu počtu podielov, ktoré už vlastníte, sa pripočíta 1 milión 150 tisíc a k celkovému počtu ešte plus 3%. Čiže samozrejme, že potom tento diskont bude ešte vyšší. Tieto jednorázové možnosti tiež sú už pre existujúcich spolupracovníkov. To jednorázovo za výhodno diskontu sa môže, tu môže človek, ten klient zainvestovať 250, 400, 1000, 1800 dolárov. Podotýkam, táto investícia je možná len z bonusovho konta. No a pre podnikateľov sú tu tiež jednorázové investície, jednorázovo 5 tisíc, 10 tisíc, 25 tisíc, 50 tisíc. Tuto vidíte tento diskont 1 ku 290, to je absolútne najvyšší diskont, ktorý momentálne existuje, nikdy už vyšší nebude. Ja som v úvode spomínal, že o 3 týždne prechádzame na 9. etapu, všetky tieto diskonty budú o 20 až 25% nižšie. A ako sa budeme približovať tej 15. etape, za každým o 20% tie diskonty budú nižšie, tie zľavy. Takže teraz ešte naozaj za tie 3 týždne, ktoré nám zostávajú do prechodu na 9. etapu vývoja implementácie technológie spoločnosti Skyway, je to potrebné využiť a odprezentovať, dať túto možnosť čím viacerým ľuďom okolo vás. Samozrejme, veľmi dôležité sú výhody, istoty, nákup podielov na základe klientskej zmluvy, kupujú sa podiely Eurasia a Relay Skyway System holdingu s nominálnou hodnotou $1, mať to napísané v zmluve, mať to na certifikáte. Každý z klientov, ktorý samozrejme dokončí ten splátkový program alebo jednorázovo si nakúpi, je zaradený do registra vlastníkov podielov, ktorý vedie táto spoločnosť v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosti registrované na území Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť garantuje, vyhlasuje, že ona je právoplatným vlastníkom realizovaných podielov, ktoré samozrejme, že nie sú nejak vymáhané súdom, nie sú blokované, nie sú predmetom záložného práva a tak ďalej. Veľmi dôležitá časť, že vlastnícke právo na podiely prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Na klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti ešte nie sú zúčtované ako platba za podiely podľa kúpno-predajnej zmluvy. Toto je výňatok z tých výhod a istot z tej zmluvy. Mimochodom, tá zmluva má myslím 34 strán k dispozícii v slovenčine, v ruštine, v angličtine. Čo nám vlastne ponúka spoločnosť? Pozrite sa veľmi jednoducho.
Momentálne máme možnosť investovať do projektu, čiže do ekotechnoparku. To je najväčší projekt spoločnosti. V druhej polovici v tomto roku bude možnosť, ak to spoločnosť samozrejme schváli, investovať už do adresných projektov. To nás čaká. My za našu investíciu dostávame podiely, respektíve opcie na budúce akcie spoločnosti. A ja sa rozhodnem, že tie opcie si nechám, alebo tie podiely, že si ich nechám, stávam sa akcionárom EuroAsia Real Skyway System Holdingu a som zaradený do registra akcionárov. Pokiaľ nie som tuto v tomto registri, nemôžem byť akcionárom. Toto je dôležité, pokiaľ idem touto cestou, tak zaradenie do registra akcionárov. Alebo si poviem, že ja si radšej počkám 3 roky, kde spoločnosť počas tejto doby mi dáva garanciu možnosti vrátenia môjho vkladu plus nejaké percentá. Rozhodnem sa pre tieto percentá, že po 3 rokoch, to znamená, že stávam sa veriteľom majúci záruky a po 3 rokoch požiadam o vrátenie môjho vkladu aj s nejakými úrokmi. To je, ako keby som z banky vybral svoje peniaze, banka mi pripíše úroky. Čisté. Takže dostávame sa k záveru dnešnej prezentácie. Pozrite sa, vo svete existuje veľa úspešných spoločností, že, ktoré začínali presne takým spôsobom, ako spoločnosť Sky. Bola myšlienka ako jedného študenta, v 70. rokoch pán Junecký začal tú myšlienku rozvíjať, postupne sa to nabalovalo, získal určité zdroje, mal patenty, dal do firmy svoje úspory, mimochodom dosť vysokú čiastku, viac ako 100 miliónov dolárov, dal svojich, nabral niekoľko ľudí, šikovných inžinierov, dizajnérov, konštruktérov, založila sa spoločnosť a postupne tá myšlienka sa rozrastala. A tá startupová spoločnosť postupne preklenula cez tie problémy, ktoré majú tieto startupové spoločnosti, ako sú hlavne dve veci. Nedokážu dokončiť technológiu a uviesť do praxe, jeden ohromný problém startupových spoločností. A druhý problém sú financie. Čiže málo financií. A startupové spoločnosti nepodporujú banky, lebo nemajú záruku, nemajú garanciu vrátenia svojich peňazí. Tak to začínal Google, aj Boeing, aj Microsoft. A ešte, ja by som tu zaradil Facebook. Pán Zuckerberg pripravoval Facebook 7 rokov. 7 rokov trvala startupová fáza na IPO a na prechod na burzu. Pozrite sa, to, čo som spomínal, že sme v takom štádiu momentálne, že to riziko startupovej spoločnosti, že to riziko investovania do spoločnosti je stále menšie a menšie. Predstavte si, že to končí certifikácia. Začnú sa budovať prvé adresné projekty. Už tam o tých faktoroch rizika, ktorými sú obklopené startupové spoločnosti, ktoré idú touto cestou, už tie všetky budú prekonané. Samozrejme, že nikto negarantuje tú celospoločenskú situáciu, politickú situáciu, nikto nevie, či bude vojna a tak ďalej. Ale to už nie je v našich rukách. Ale to, čo môže byť v našich rukách, že to financovanie pokračuje, že výstavba pokračuje, že certifikácia bude ukončená, že budú sa robiť adresné projekty v tomto roku, v druhej polovici, to je fakt. Preto ja s kľudným svedomím môžem teraz vyhlásiť, že pokiaľ sa to niekomu ako máli, pokiaľ cežia ešte nejaké vyššie istoty, no nech príde s nami na ten ekofestival, nech sa presvedčí a potom nech pristúpi na spoluprácu. Nikoho nie je potrebné znásilňovať. Fakt, že tento rok by mala nastať kapitalizácia 1000 až 1400%, čiže zhodnocovanie našich podielov, no uvidíme. Ale zase ďalší faktor je, že napríklad keď sa pozrite na kapitalizáciu Google,
za 16 rokov spätne, keď sa vypočíta kapitalizácia, to 5208% ale na mesiac. Takže pokiaľ vám vnútro hovorí, že tento projekt je dobrý, ja vám môžem jedno hovoriť, že takýto projekt možno, s takýmto projektom sa stretnete raz za život. A predsa premárniť takú šancu by nemalo byť logické, že? Nikto nežiada tu, aby ľudia, aby mohli vstúpiť do projektu, si zobrali použičky. Google, keď vstupoval na burzu v tej startupovej fáze, tiež sa ľudia mohli dostať k podielom Google. Ale minimálna hodnota nakúpených podielov musela byť 100 000 dolárov. Čiže nemohol nikto tam prísť 25 dolárovou splátkou mesačnú. Ten, kto mal a chcel, tak si zabezpečil. Napríklad Microsoft. Microsoft, pokiaľ zamestná človeka, nového spolupracovníka, dá mu nejaký plat, nie veľmi vysoký, ale to sú fakty, ktoré si môžete nájsť na internete, ale dá mu akcie spoločnosti. Si predstavte, že ľudia, ktorí pracujú v Microsofte viac ako 10 rokov, sú milionári. To sú milionári na dolárový spôsob a sú lojálni a doteraz pracujú v spoločnosti. Všetci sú milionári. Po 10 rokoch tak sa zvýšili akcie spoločnosti. Tak sú výhodné. To čaká tiež nás, spoločnosti Skype. Pokiaľ sa začne budovať, aké množstvo. Z toho vyplýva, že naozaj pán Junický počíta s tým. Do 3 rokov 35 000 km, len keď tá minimálna hranica sa urobí. To sú ohromné príjmy. Na druhej strane ohromné výdaje cez dividend späť nám investorom. Čiže pokiaľ si chcete zmeniť život, váš, vašich detí, vašich vnukov, máte možnosť, nech sa páči. Ja vám ďakujem za vašu prítomnosť. Samozrejme, teším sa na vás aj vo štvrtok. Určite tiež niečo extra pripravím. Tak ako som slúbil, v nedeľu na technický webinár, kompletný prehľad, fotodokumentácia celej našej cesty. Takže seminár bude v pondelok v Bratislave, áno. Koľko sa predpokladá doba výstavby 1 kilometra? No doba výstavby 1 kilometra, pán Junický hovorí, že keď sa začne stavať z dvoch strán, tak jeden deň. Dve skupiny, že? To je podstatné to, že sa tento dopravný systém dá vyrobiť de facto dopredu. Už tá konštrukčná časť, že osadiť, ukotviť ten podporný systém a doniesť tam tie koľajové systémy, ktoré sú dopredu proste nachystané, natiahnuť do nich struny, natlačiť tú špeciálnu betónovú zmes. To nie je proste komplikovaná robota. Týmto systémom sa to môže veľmi, veľmi rýchlo stavať. Plánuje sa nejaký čartrový let na Ecofestia? No čartrový let, kto si ako zabezpečí? My sme teraz leteli cez Kiev, letenka z 15 a 250 dolárov. Čiže už teraz, keď vieme termín 24. odporúčam, nakoľko už by nemali platiť víza pre Bielorusko, teraz od 12. februára už to bude bezvízový styk pre tých, ktorí priletia letecky, prídu letecky a do 5 dní nie je potrebné si zabezpečiť vízu. Ja som ešte teraz musel zabezpečovať vízu pre túto skupinu, s ktorou som tam bol, ale už od 12. februára nebude potrebné vízu pre ľudí, ktorí tam prídu letecky do 5 dní. No, treba si nájsť čartrový výlet, možno nájdete. My sme leteli cez Kiev, možnosti sú priamo tiež do Minska, letenky sú drahšie, alebo cez Varšavu. Čím skorej si zabezpečíte letecky, ale nechoďte tam, prosím vás, na 2 dní, aspoň na 3. Odporúčam jeden plný deň si nechať na opliadku Minska. Krásne mesto. V júni bude všetko rozkvitnuté, čisté, pekné a tak ďalej.
A pre Maďarov je treba víza, ani pre Maďarov netreba víza. Tam okolo 115 krajín teraz môže prísť na 5 dní bez víza, ale hovorí, platí to len leteckú dopravu. Bude sa to riešiť nejako hromadne pre celú skupinu, alebo si to bude riešiť každý sám, ten výlet. Môžeme sa dohodnúť, samozrejme, že tak ako sme to riešili v Lani, už keď teraz nebude problém s vybavovačkou, nie je potrebné pozbierať pasy a ísť na ambasádu jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát. Takže tak, ešte tu vidím niečo. Piešťany sú pripravení na zajtrajšiu prezentáciu. Ďakujem, Dušan, prídem, samozrejme. Sme radi za firmu a ďakujem veľa. Dobrý večer. Ako sú riešené zastávky v mestskej doprave? Vozne musia stáť na každej zastávke. Pán Belan, tam je 100 otázok, 100 odpovedí pána Junického. Buďte si istí, že je to vyriešené tak, aby to naozaj fungovalo. Plánuje sa nejaký čartový let, povedal som, bude seminár pondelok, hovoril som, že bude, koľko sa predpokladalo výstup 1 kilometra, hovoril som, ako sú riešené zastávky v mestskej doprave, vozne musia stať po každej zastávke. Na to vám neviem odpovedať, asi musia stať na každej zastávke, lebo dokonca tam je najmenší interval sú 2 sekundy. Teraz si predstavte, že máte 5 unibusov, s intervalom 2 sekundy, môže byť medzi nimi prirátaná na sekundy taká vzdialenosť. Oni sa môžu pred tou zastávkou nasúkať, jeden unibus za druhým a treba až keď ich je 5, všetkých 5 unibusov ide naraz do tej zastávky. Ľudia vystúpia, nastúpia a v intervaloch 2 sekundy budú vypustené prvý unibus, o 2 sekundy druhý unibus, tretí unibus, štvrtý, piatý. Zas prídu. Čiže budú nejaké vzdialenosti medzi nimi, pred zastávkou automaticky brzdový systém ich pribrzdí, zase sa nasúkajú za seba a všetkých 5 ide do tej zastávky. Čiže zastávky nebudú len tak, že pre jeden unibus. Zastávky budú mať možnosť prijať viacej unibusov, do ktorých sa môže naraz nastúpiť, naraz samozrejme tí ľudia budú môcť aj vystúpiť. Pokiaľ nie je viacej otázok, idem do postele aj ja, nakoľko 2 noci som nejak veľmi, veľmi málo som a rýchlo som spal. Takže prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne, teším sa na vás vo štvrtok a samozrejme v nedeľu špeciálny technický webinár len k tejto ceste do Minska. Prajem vám dobrú noc, všetko dobré.